Ahojte, dneska tu mám video opäť so spotrebovanými produktami. Skôr ako začnem, som chcela poďakovať každej jednej z vás, ktoré ste mi nehali komentár pod videom. Veľmi ste ma potešili. Ešte som vám nestihla odpovedať, ale ja si každý jeden prečítam, úplne každé jedno písmenko. A veľmi sa teším, že spoločne zdieľame kozmetiku. A ďakujem aj za tipy, ktoré ste mi dali v komentároch na produkty, ktoré si určite kúpim a určite ich vyskúšam. Takže vás srdečne pozdravujem a idem vám teda poukazovať, čo som minula, aby som už mohla to balenie vyhodiť, lebo mi to tu zavadza. Takže prvé, čo som minula, je vlastne tento môj obľúbený Dove, ktorý má úplne neutrálnu vôňu, ktorý nedraždí pokožku a keď si ho dám, tak sa mi nebije s parfémom. Takže absolútne pre mňa top deodorant. Takisto top sprchový gel. Ja ten Dove mám veľmi rada. Ja mám v podstate ich produkty veľmi rada, ale len tieto neutrálne, tie ovocné mne až tak nevyhovujú. Ja mám rada skôr také čisté mydlové vône, ktorá je vlastne tento základný Dove. A ja mám aj takú pokožku, že ja keď mám parfém v sprchovom geli, tak, alebo také tie voňavé príliš, tak oni mi veľmi vysušujú pokožku. Čiže to není celkom pre mňa. Takže pokiaľ máte podobný problém, tak určite siahnite po tomto sprchovom geli. Trošku by som možno na vás prenesiem trošku sklamanie z tohoto produktu od Schwarzkopf. Express Repair za 7 sekúnd. Toto je konkrétne na farbené vlasy. Má to veľmi dobré balenie, to musím povedať, že to si vymakali, že toto takto nadvihnete a vlastne vám produkt teče. A keď to chcete zavrieť, tak pekne to zatiahnete a môžete si to zobrať aj na dovolenku a nebude to tiecť. To je veľmi dobré. Je to v podstate taký ako keby jemný, riedky gelík, ktorý po umytí vlasov takýmto spôsobom masírujete do vlasov, on tak jemne zapení, necháte to tam 7 sekúnd a oplachnete a mali by ste teda mať pocit taký akože lepší na tých vlasoch, ale mne to veľmi na moje vlasy nepomáhalo, takže tento produkt za mňa moc nie. Ďalší produkt, ktorý tu mám, to je veľmi obľúbený môj krémik, ktorý používam, to je z Mary Kay, intenzívny hydratačný krém. Používam ho hlavne na jeseň alebo v zimných mesiacoch, keď tá pleť si vyžaduje vyslovene také dohydratovanie. Je to taký doplnkový krémik na hydratáciu, len má takú hutnejšiu konzistenciu, čo v podstate na zrelú pleť treba používať tak, že si ju roztiahnete v prstoch a vtlačíte do pokožky. Na zrelú pleť treba hľadať mliečka a takéto krémy podľa mňa, aby sme čo najmenej tú pokožku naťahovali pri nanášaní týchto produktov, ale tento krém je akože za mňa fajn, len tá konzistencia je taká, že treba spracovať potom s tým krémom, čo vám trošku bere čas. Druhý produkt, ktorý som mala z Mary Kay, sú tieto vankúšiky pod oči, hydrogénne vankúšiky pod oči. Majú veľmi šikovné balenie a k tomu bola aj taká špachtlička, ktorou ste si mohli naberať v podstate, momentíček, normálne sa mi nedá vybrať tá špachtlička. Ops, už to je takáto špachtlička. A tu ich bolo, ja neviem, koľko mi to vydržalo, asi 3 mesiace. Dosť tých vankúšikov tu bolo poukladaných, čiže vždycky 2 som si každý deň vybrala, alebo nie každý deň, keď som potrebovala troška osviežiť očné okolie, tak môžem povedať za mňa, že tento produkt je super, cenovo náročnejší, ale pokiaľ naozaj sú problémy s očným okolím, že tá pokožka je taká suchá, taká povednutá, tak stojí za to aspoň raz za čas investovať do takýchto nejakých produktov. Určite áno. Potom tu mám peeling na telo, ktorý je absolútne pre mňa topka. Je to od Dove a je to v podstate, tuto je taká gulička, to vidíte, že aký intenzívny peeling vlastne si vyberáte. Tuto je tá najjemnejšia gulička. Takže vlastne tie jemné peelingy sú vhodné pre pokožku, ktorá je citlivá na mechanické podraždenie. Hovorím o pokožke tela, hej, lebo aj pokožku tela treba v podstate peelingovať, alebo ste po lete, hej, prišli ste z dovolenky, ste opálená, tá pokožka je taká citlivá, tak vtedy vlastne je dobré si dať takúto jemný peeling. Posávne je výborné si dať jemný peeling, ano? Keď tá pokožka je taká nabobtnaná a tie vrchné vrstvy sú také čiastočne odlupené, tak potom to veľmi ľahko stiahnete s peelingom a na dotyk je potom tá pokožka o mnoho príjemnejšia. Takže v podstate tento Dove má
šláčkovú konzistenciu, úplne veľmi krásne príjemnú vôňu, úplne takú wellness relaxačnú. A veľmi dobre sa pracuje s ním na tele, lebo nemám rada peelingy hutné, hej, ktoré si ja zoberiem. Teraz mám šmiklavé ruky, zoberiem si a teraz mi to polovice mi spadne do sprchového kútu. Ale toto je taká šláčková konzistencia, takže veľmi dobre sa s ním robí. Nepadá z tela, jak sa hovorí. No a tu sme zhodnotili vlastne naše ženské spoločenstvo, že toto je vynikajúca maska a aj je vynikajúca maska, takže kto má suché vlasy, poškodené, určite ju odporúčam na regeneráciu kúpiť. A ešte odporúčam zvýrazniť a zintenzívniť jej účinok tým, že si zabalíte umyté vlasy a nanesenú tú masku do igelitu, uterák a 20 minút určite nehať pôsobiť a výsledok je fakt veľmi príjemný aj na tie vlasy. Ďalší produkt, ktorý tu mám, je tento make-up. Ja toto mám tu 3-4, čo som vám aj ukazovala, som sa s ním líčila v podstate už, tak ste ho videli, že ako funguje, jeho konzistencia a tak ďalej, takže na zrelity pleti určite vyskúšajte tento make-up. Jediné, čo by som vytkla výrobcovi na tomto produkte je, že pozrite sa, aká je krátka tá pipetka. Vlastne zvyšok, čo je hodne teda veľa make-upu, ja som musela vlastne dolovať z tej fľaše, pretože tá pipetka mi to nevzala. Aj keď to takto nakloníte, potom to tam všelijako musíte krútiť, takže to je jediné, čo by som vytkla výrobcovi, že tam nedomyslel tú pipetku. Táto riasenka od Maybelline, Sky, High, takto ukážem, výborná. Naozaj, neotláča sa, nedrolí sa. Viete si ju naniesť aj v jemnej vrstve, bez zlepenia rias. Viete si ju naniesť aj vrstviť. Dáte si, že máte radšej také viacej preličené riasy. Takže vlastne táto je taká univerzálna. Len takisto nevydrží dlho. Vydrží 2 týždne tá riasenka a musíte kúpiť druhú. Čiže v podstate mesačne 2 riasenky určite. Čo vás vidí 20 € tak či tak, ako keď kúpite kvalitnú drahú riasenku, ktorá stojí 20 € jednorazov, ale ona vydrží aspoň mesiac. No. Bylina hyaluronová s olejom, vynikajúca kombinácia na suchú pleť a po zime ako regenerácia v drogeríte, tá som to kúpila v konopných produktoch a to je hypoalergenik, to znamená aj pre dámy, ktoré nemôžu v podstate hoci čo si dať na pleť, hoci aké produkty a veľmi vyberajú zloženie, aby sa im nestalo nejaká reakcia, takže vlastne toto si môžete skúsiť, pokiaľ pociťujete takú povednutosť, suchosť, pokožky. Určite vyskúšajte tento produkt, ja ho použijem ako sérum pod krém, čiže na čistú pleť, pár kvapiek, tlačím do pleti, potom si dám na to hydratačný krém a pokračujem s líčením. Takže pre dnešok je to všetko, ja vám prajem krásny upršaný deň, lebo ja tu mám dneska, ako pozerám z okna, od rána tu prší. A vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!